rodiča aj z pohľadu vedúceho pedagogického pracovníka. Kvalitné vzťahy v akomkoľvek prostredí, zvlášť v školskom, zohrávajú veľmi dôležitú úlohu. Dieťa sa nám nedá pokyn, teraz sa 10 minút správajte vzorne, pretože vás kopírujem. Vníma nás v akejkoľvek situácii, keď vychádzame z triedy, keď sa zdravíme s nejakým rodičom, keď komunikujeme s inou kolegyňou, keď riešime akýkoľvek konflikt. O to dôležitejšie je, aby sme sa konflikty, problémy alebo rôzne spory naučili riešiť rozumným spôsobom. Prečo je dôležité naučiť žiakov chápať význam konfliktov? Mení sa koncept detstva v tom pozitívnom, ale aj v negatívnom smere, že zväčšuje sa nám ten rozptyl rôznych problémov alebo podnetov, ktoré k nám prichádzajú. Skutočnú komunikáciu častokrát medzi deťmi nahrádza virtuálna. Vidíme to na deťoch, ktoré veľmi často komunikujú rôzne problémy so svojím kamarátom prostredníctvom buď sociálnych sietí alebo prostredníctvom internetu. Rastie vplyv moderných štýlov, rastie informovanosť detí. Keď my sme kedysi chodili do škôl preto, aby sme získali informácie, dnes tie informácie deti majú veľa skôr a mení sa tým pádom aj rola učiteľa vzhľadom k tomu, že už nepotrebuje poskytovať také množstvo informácií, ale potrebuje naučiť deti tieto informácie triediť. To znamená, veľmi dôležitú úlohu zohráva kritické myslenie. Chýba čas na spracovanie a prežívanie dojmov. Deti zdieľajú obsah čím ďalej, vo väčšej miere bez ohľadu na región, pohlavie, vek a jazyk. Internet v podstate je veľmi dobrou pomôckou pre tento trend. Rastie rýchlosť vyhľadávania informácií na internete. Deti zistujú názory, snažia sa robiť rozhodnutia tímovo, niekedy ako keby mali strach niesť zodpovednosť za to, čo povedia alebo čo urobia. Ak sledujete, ako fungujú deti v rámci škôl alebo aj doma v domácom prostredí, tak ak majú na ploche obrazovky na hornej lište majú tam zadané viacero úloh a podľa toho, ako majú momentálne náladu alebo ako sú vyťažení medzi týmito úlohami, prepínajú. Takže majú potrebu ako keby robiť viac vecí naraz, ináč sa nudia. Aj veľmi často je počuť u týchto detí vo veku teda žiakov základnej školy, čo robíš, nudím sa. Priama komunikácia sa pre mnohé deti stáva problémovou. Ak majú problém, snažia sa ho riešiť prostredníctvom mailov, ako keby komunikácia virtuálna sa stala takou barličkou. Silný vplyv reklamy a marketingu. Veľmi dobre vedia marketingové firmy zareagovať na potreby detí. V podstate každý úspešný film je doprevádzaný sériou ďalších aktivít, ktoré majú vplyv na naše deti. Deti si takisto zjednodušujú slovník s kratkami. Opäť je to ďalší dôkaz tej rýchlej doby, na ktorú neviem, či vieme zareagovať veľmi rýchlo aj my, dospelí. Zvyšuje sa miera kastácie, ten rozdiel je vidieť. Máme deti, ktoré nám prichádzajú do prvého ročníka v podstate a učia sa tam len základným. Učitelia sú postavení v podstate do role sociálnych pedagógov, keď ich učia základným zručnostiam sociálnym, ale takisto máme deti, ktoré sú už v prvom ročníku pripravené veľmi rýchlo, poznajú techniky a ten rozptyl robí učiteľom základných škôl veľmi veľké problémy. Takisto tu bolo spomenuté, že sa zvyšuje tlak na výkon. Máme deti, ktoré už v 3 rokoch majú DR preplnený ako obyčajní manažéri, ale máme deti, ktoré v podstate im chýbajú základné sociálne zručnosti. Otázkou je, či sú schopné aktívneho výberu, či už potom neprídu do štádia, kedy očakávajú od dospelej osoby, že im ten život jednoducho načíta. V tomto prostredí veľkých rozdielností v podstate deti fungujú a zažívajú konflikty. Tie konflikty
Niekedy aj rozmýšľam, že či tie konflikty sa týkajú viac detí alebo dospelých, pretože v praxi sa stretávam ako človek, ktorý sa zaoberá školskou mediáciou, ktorému píšu učitelia, že skutočne tie problémy v pedagogickom procese majú vo veľmi veľkej miere práve učitelia alebo aj riaditelia. Školská mediácia je vlastne mediácia, ako vnímať konflikt, pochopiť ho a naučiť sa ho reagovať. Tie konflikty môžu byť medzi učiteľmi navzájom, môžu byť medzi nadriadeným a podriadeným, môžu byť medzi učiteľom a rodičom, môžu byť medzi riaditeľom a zriadovateľom a samozrejme aj medzi samotnými žiakmi. Túto časť potom nazývame rovesnícka mediácia alebo peer mediácia. V samotnom programe školskej mediácie v podstate ide o to pochopiť jednotlivé štádia konfliktu, ja som sa ich tu snažila naznačiť, od nezhod a nesúladu, ktorý pociťujem ako určité vnútorné napätie, cez polarizáciu strán, kedy do konfliktu vťahujeme aj iné osoby, aby sme si potvrdili naše stanovisko, až po vzájomné odsudzenie, kedy už ani nemáme chuť sa rozprávať s niekým, kto by naše stanovisko menil, až k samotnému útoku, kedy teda povieme, že máme problém, ale už v tom veľkú úlohu zohrávajú emócie a obranné mechanizmy, až do fáze sklamania a vyčerpania, kedy konflikt je pre nás tak namáhavý, že pociťujeme toto sklamanie a vyčerpanie. Tieto konflikty alebo ten model sa netýka len detí, ale aj nás dospelých. V každom z tohto štádia je možné účastníkovi konfliktu pomôcť prostredníctvom práce s emóciami, prostredníctvom obranných rôznych mechanizmov a to je úloha v podstate mediácie. V školách, kde som to uskutočnila, celý program podotýkam, pretože je to ročná záležitosť, má niekoľko základných krokov. Prvým krokom bola vždy prednáška pre učiteľov. Bez pomoci učiteľov v podstate veľmi ťažko sa realizuje program so samotnými žiakmi. Rozhodnutie dospelej autority, ktoré niekedy neúmerne zasahuje do správania sa detí, môže celý tento proces narušiť. Takže prvým krokom je prednáška pre učiteľov. V rámci obyčajného metodického dňa alebo v rámci pracovnej porady zrealizované to možné je. Následne nastáva taký tréning učiteľov, ktorý je dlhšia záležitosť, kde sú rozoberané rôzne témy. Ja som ich potom opísala aj v príspevku, kde sa venujeme tomu, aké sú najčastejšie problémy v rámci pracovného tímu, o čom nekomunikujeme, o čom sa bojíme rozprávať, ale aj to, aké hodnoty v podstate tá kultúra má. Preto je veľmi ťažké dať usmernenie všeobecné, pretože každá škola má vlastný príbeh. V rámci toho tréningu sa nám väčšinou vygeneruje koordinátor mediácie. V jednej škole máme dvoch, v jednej škole máme jedného. A ten koordinátor mediácie v podstate v rámci metodického združenia pripravuje celý ten proces rovesníckej mediácie, ktorý už nastáva u samotných žiakov. To znamená, sú tam diskusie v metodických orgánoch školy, je tam príprava takejto výzvy rovesníckeho mediátora. Ja môžem dať len odporúčanie, ale v podstate samotnú výzvu si musia pripraviť už v danej škole. Takže rozmýšľajú v úrovni, akého mediátora, rovesníckeho mediátora v našej škole potrebujeme, aké najčastejšie problémy v podstate riešime. A súčasťou tejto výzvy je prihláška na pozíciu rovesníckeho mediátora. To už je vlastne vtedy, keď diskusia prebehne aj v rámci triednických hodín. A deťom sa vysvetlí o tom, že teda konflikty sú prirodzenou súčasťou života, nemusia byť nevyhnutným zlom, možno len sú súčasťou našej rozdielnosti a chápania našej rozdielnosti v určitom procese. Tá prihláška na pozíciu rovesníckeho mediátora obsahuje v podstate takú výzvu, alebo odporúčanie, ktoré by mal podpísať spolužiak z triedy, žiak mimo triedy, kde funguje tento žiak, pedagóg, rodič a nepedagogický pracovník.
z jednej školy v podstate som odhlasila, že najväčšie problémy robí školník pri týchto aktivitách. Ale má to aj pozitívny dopad, lebo deti dá im odporúčania až vtedy, keď v určitej oblasti sa zlepšia. Potom nastáva, ešte som tam zabudla jednu vec, ktorú som si myslela, že na začiatku nebude treba, ale v jednej škole sa mi ukázala, že áno, a to je informovanie rodičov. Buď prostredníctvom triednych aktívov, ktoré sú v škole, alebo prostredníctvom rodičovského združenia. Takisto v mnohých školách je rodičovské združenie chápané len po tej formálnej stránke, ale ak sa stretne skvelý riaditeľ, tak môže sa stať aj to, čo sa stalo mne, že som prišla na rodičovské združenie a tam bolo 200 rodičov. A musela som vysvetľovať 200 rodičom, že teda o čom školská mediácia je, ako budú ich deti do tohto procesu vtiahnuté a v podstate, že ich pomoc, ich podpora bude veľmi dôležitá. Potom nastáva samotný výber rovesnických mediátorov v rámci jednotlivých tried, je to pre 4. až 8. ročník v prvý rok, v druhom roku v podstate tým, že je to ročná záležitosť, sa do toho nezapájali v prvom roku 9-táci a v druhom roku opäť nastupujú 4-táci a už sú tam aj 9-táci. Potom nastáva samotný tréning rovesnických mediátorov, ktorý prebieha v takých 4 fázach, k 4 témam. Medzi nimi je dvojtýždňový odstup. Ten dvojtýždňový odstup je preto, aby sa tie myšlienky alebo pocity utvrdili. Deti si vedú denník pozorovateľa, kedy ich úlohou je ani nie tak komentovať konflikty, ktoré vidia v svojom prostredí, ale opísať, čo sa u nich deje. Veľmi ťažké na začiatku bolo naučiť deti opisovať konflikty a nie hodnotiť. Keď som bola pred 2 týždňami v škole a pustila som im súčasťou týchto tréningových aktivít sú aj krátke videá, ktoré im púšťam minútu 2, lebo nie sú schopní na nejaké dlhšie videá, a potom sa ich pýtam, čo ste videli, opíšte mi, čo ste videli. A oni mi začnú opisovať. Prvýkrát som bola šťastná, pretože nehodnotili, ale po tejto otázke len opisovali. Potom im samozrejme dám druhú otázku, skúste mi ohodnotiť teraz to, čo sa tam dialo. A už padajú emócie, padajú slova, padajú hodnotenia. Tento prechodový čas je dôležitý medzi tými jednotlivými stretnutiami na utvrdenie a možno na také vlastné vcítenie sa do toho, čo sa u nich v škole deje, lebo mnohokrát vnímame veci ako keby z rýchlika. A v mediácii potrebujeme ten proces, ten film rozkúskovať a potrebujeme ho natiahnuť na dlhšiu dobu, spracovať. No a potom po samotnom tréningu, súčasťou tréningu je aj plán udržateľnosti aktivít. To sú tie rôzne aktivity v rámci nástenky, v rámci časopisu, v rámci školského rozhlasu, aby stále boli doma v téme. Ja som s nimi napojená prostredníctvom tajnej skupiny facebookovej, tým, že ja som z Bratislavy, oni sú z Košíc, takže komunikujeme prostredníctvom internetu. A samozrejme chodím tam vždy, aby som teda s nimi komunikovala aj osobne. A tam rozoberáme niektoré témy, aby teda mali vždy nejakého supervízora, na ktorého sa môžu obrátiť. Oni majú svojho koordinátora už na škole, že vlastne celý ten proces už ide mimo mňa. Ja som v podstate iba ako človek, ktorý tú činnosť dozoruje. Ako mediátor, teda certifikovaný. Tu sú tie 4 ťažiskové témy, konflikty a ich príčiny. V tej prvej aktivite mali napríklad pôdorys školy a v jednotlivých skupinách, ktoré boli v tomto prípade zmiešané, od 4. po 8. ročník, mali rozprávať o tom, mali dať výkričníky na tie miesta, kde zažili konflikt alebo kde ho v konflikte počuli a rozprávať v rámci skupiny. Tie rozhovory ja len vnímam, nezasahujem do toho, až následne každá skupina v podstate vždy má určiť nejakého hovorcu, ktorý tie poznatky zhrnie a odprezentuje. To je tiež veľmi ťažká vec, ako keby deti bolo treba viac učiť, aby prezentovali tie zistenia určitej skupiny. V tomto prípade si zvolili za hovorcov tých najmenších a tí starší chlapci v podstate len držali papier. Samozrejme, potom nastala moja otázka, že podľa čoho vyberali
hovorcov skupiny a oni vraveli, že teda tí chlapci sú takí aktívni a mali potrebu komunikovať a oni nevideli dôvod, prečo to nevyužiť. V druhej tréningovej aktivite sú napríklad fázy vývoja konfliktu. Bola to aktivita, pri ktorej mali napísať si dátum svojho narodenia a dátum, kedy sa uskutočňovala daná aktivita. Smerom hore mali postupne prechádzať si mapu svojho života a prechádzať si to, kedy sa cítili, v ktorom období boli šťastní, v ktorom sa im menej darilo a čo to ovplyvnilo, aby si to v hlave takto prechádzali a že vznikol takýto obraz. Ten rozdiel medzi tým pozitívnym a negatívnym následne opäť, keď si ukázali, zistili, že nie sme všetci rovnakí, že každý má tam ten svoj rozptyl a preto niekedy pozitívne emócie jedného človeka v daný čas môžu naraziť na negatívne emócie iného človeka. Máme tam potom komunikáciu v záťažových situáciách aj riešenie konfliktov a mediačný proces. Opísala som to v svojej práci. Vážené dámy, vážení páni, komunikácia je živý proces. Ja si veľmi prajem, aby sme sa na každé dieťa pozerali z hľadiska histórie jeho správania, ktoré určite je. A veľmi dôležité, aby my dospelí sme sa naučili ponúkať svet týchto názorových rozdielov v tej farebnej pestrosti emócií, ktoré máme. Ďakujem za pozornosť.